Strieľaj sa! Padol. No, ďalší gól! To nie je možné! Nahraj! Škoda! Dajte mi loptu a ja vám to ukážem! Nehráte sa so mnou? Dobre, dobre. Dobre, v poriadku, neurazím sa. Dobre, dobre. Drahý otec Ignác, už nemáme kondičku. Ale pekne hrajú. Mimochodom, raz som vám daroval duchovné cvičenia. Povedzte, už ste ich prečítali? Doprajte mi času, oče. Času? Dal som vám ich prv, ako otec Ksaverský odcestoval do Indie. A to sa už stihol vrátiť a odcestovať do Japonska. Teraz je v Číne, alebo boh vie kde. A vy ste si nenašli času na takúto knihu. No viete, keď ja, prepáčte. Gól! Vaši vyhrávajú, otec Ignác. Ďalší gól nám dali. Ako som im kázal. Akože poslúchajú vás aj v tomto? Vždy. Ale nestačí plniť rozkazy. To by bola nedokonalá poslušnosť prvého stupňa. Existuje aj poslušnosť druhého stupňa. Samozrejme. Keď sa vôľa predstaveného stane aj vašou vôľou, tak sa v poslušnosti dosiahne potešenie. A tá je dokonalá? Nie. Ani nemôže byť. Dokonalá je iba poslušnosť tretieho stupňa. Keď sa niekto nielen snaží, ale aj myslí ako predstavený. Aha, keď majú obaja rovnaké názory. Nie. Myslel som. Ak niekto nepatrí už sebe, ale patrí svojmu predstavenému ako palica v ruke, bez vôle a bez inteligencie, Ako mŕtvola? vynikajúco. Presne tak tomu hovoríme. Mŕtva poslušnosť. Vy ste to pochopili. Skoro. Chceli by ste sa stať jezuitom? Nemyslím si, že by som bol na to vhodný. Prihraj! A pridaj! Do toho! Nech dáme gól! Prihraj! Áno, poďme! Poďme, nedaj sa! Ale tak! No! Musíš to! Čo na mňa tak pozeráte? Budete svätí. Čo je? Pokúšate ma v márnej sláve? Nie, len vás utvrdzujem v nádeji. V tomto čase ich je pomerne dosť. Terezia Zavili, Ján z Kríža, František Ksaverský, Karol Boromejský. Teda? Všetci raz budú svätými. Všimnite si, ako to dobre znie. Svätá Terézia Avilská, svätý Ján z Kríža, svätý František Ksaverský, svätý Karol Boromejský. Svätý Filip Néri. Nie, to neznie dobre. Ale áno, znie. Sám si to uvedomujete.